Jeden chlapík rozprával v krčme kamarátom, ako ho žena naštvala. A hovorí, že tak ma vytočila. Ale tak ma vytočila, že som normálne začal už kričať a hovorím, toto je koniec, takto to ďalej nejde. Rozvádzam sa s tebou. A vybehol som von, tresol som dvermi, vydýchávam to na chodbe a zrazu z bytu sa ozve výstrel. Hovorím, Ježiš Mária, ona sa zastrelila. Vbehnem do bytu, no hovno, otvorila si šampus.